Kaukazský špenát je trvalá listová zelenina, ktorej sa u nás veľmi darí, hlavne v tieni alebo v polotieni. Pestovanie zo semienok je mierne náročné, ale určite sa vyplatí, pretože nám v záhrade ostane ďalších aspoň 20 rokov a prežije aj veľké mrazy. Listy sa dajú zberať opakovane počas sezóny. Vrcholky listov po zbere sami dorastajú. Niekedy sa sám vysemeňuje a tvorí nové rastlinky, ktoré môžeme niekomu podarovať alebo presadiť. Jeho jedlé listy sa dajú pripravovať ako špenát. Tiež sa dá teda jesť surový alebo aj tepelne upravený. A každá forma má svoje výhody. V surovej forme si zachováva vitamín C a enzymy a je ideálny na jar a na leto. Surový je chuťovo veľmi láhodný. Vôbec nie je trpký tak ako klasický špenát. Dusením sa znižuje obsah kyseliny šťavelovej, ktorá môže viazať vápnik tak ako aj pri klasickom špenáte. Tiež dusením uvoľňuje niektoré minerály ako je železo a horčík. Môže sa jesť samotný alebo dochutený ako klasický šalát, napríklad so solou, olejom a semienkami či orechmi. Ide o prirodzene silnú rastlinu bez potreby chemického ošetrovania a aj preto má mnohé zdravotné benefity. Napríklad podporuje imunitu, funkciu srdca, svalov, psychickú rovnováhu, trávenie, hustotu kostí a krvetvorbu, čím znižuje únavu a pomáha koncentrácii. Keďže je viacročný, jeho koreňový systém siaha hlbšie a tým nasáva viac minerálov z pôdy než bežné listové rastliny. Ak by ste kaukazský špenát skúsili, budem rada, ak mi napíšete do komentárov, ako vám chutí.